Jachta na vlnách oceánu. Skúsim vypatrať, kto ju prenajal. Má neskutočné čaro. To človek nevidí každý deň. Prečo si myslíte, že som ho zabil? Kortézova priekopa. Dobre, začneme tam. Ale to najkrajšie. Videl som tam morskú pannu. Španielska galeona. Sa aj tak ukrýva pod hladinou. Myslíš, že nájsť poklad je dobré? CSI Miami. Dnes o 21:50 na Wow.